V stredu vo večerných hodinách sa dielo akademického sochára Karola Dúbravského dostalo z úplnej tmy na svetlo. Mesto v spolupráci s Banskobystrickým spolkom okrášľovacím a ochranným ju nasvietilo. Banská Bystrica, keďže mesto postane, si zaslúži, aby tento symbol bol dominantou tohto priestoru a aby si zaslúžil nejakú úctu od nás všetkých, od celého mesta. Zohnali sme svietidlá, ktoré boli použité na svietenie šikmej veže, čiže 3000 eur sme ušetrili týmto spôsobom. Páni z okrašovacieho spolku pomohli, oživili sme to spoločne. Celá akcia vyšla 0 eur. Čo vravíte na tú sochu takúto osvetlenú? Páči sa vám to? Veľmi. Je na čase, že sa to dalo troška do poriadku. Predtým to nebolo tak zanedbané. Sa to zviditeľnilo, tak určite to bude prínosom pre Banskú Bystricu. Takúto osvietenú, páči sa ti? Áno, páči. Prečo sa ti páči? No lebo je to historická pamiatka, ktorá nám pripomína Štefánika. Ešte pred Partizánom tu v minulosti socha Milana Rastislava Štefánika naozaj bola a dokonca aj osvetlená. Okolie bolo upravené, rástli tu kvety v tvare symbolov mesta, chodníky boli udržiavané a oddychový ráz prostredia dotvárali lavičky. Keď sa pred pár týždňami plánovalo nasvietenie súčasnej sochy Partizána, na skrášlenie roky zanedbaného prostredia vynaložili autori myšlienky značné úsilie. Za tým piedestálom tam sa vynieslo niekoľko furíkov nánosu hliny. Nasvietenie sochy Partizána má dve posolstvá. Tým prvým je snaha, aby sa stala večernou dominantou mesta, ktorá priláka tú správnu pozornosť ľudí. Druhým posolstvom je akési varovanie pre vandalov, ktorí by ju chceli opäť poškodiť. Ako nám sa zapne osvetlenie ulice, svieti aj Partizán, takže aj polícia bude mať ľahšiu úlohu, pretože na Národnom dome je kamera. Len tu v noci nič nevidela samozrejme, takže tomu je koniec a teraz sa to zmení. Socha Partizána bude takto osvetlená každú jednu noc, 365 dní v roku.